Potom si to celé dokazil. Ako to bolo? Nazval si ma inšpirujúci. Ty si tak inšpirujúci. A keď si tak povieme, moderné médiá začali kvôli rádiu. Ja ťa asi s tými lichotkami už unavujem. Možno. Vieš, takto som rozmýšľal. Poslednú dobu sme mali k sebe strašne blízko. Ľudia o nás vedia, majú nás radi. A tým, že furt je tu taký nový vládca a ešte predtým ako povieš, ty si celkom nový, áno, ja viem, ale ja som lepší ako oni. Preto by si ma mal vypočuť. Poslúcham ťa, kamoš. Barman, ďalšiu whisky. Vieš, napadlo ma tak, že s tvojou obrovskou mocou a s mojou veľkou popularitou môžeme byť nezastaviteľní. Rádio a video. My dvaja, ako partneri. Prosím ťa, kývneš na to? Prosím. Ty si to myslel vážne? Vedel som, že dokáže byť ubohý, ale že by si požadoval pomoc odo mňa? Čo? Ty si to vážne myslel? Ty potrebuješ mňa do týmu? Vedel som, že dokážeš byť ubohý, ale že až takto? To som nečakal. Vážne si čakal, že budeme partneri? Ja som si myslel, že sme kamoši. Kamoši? Pekle, žiadni kamoši nie sú, Vincent. Myslel som si, že to vieš.